A cenu za najkrajší krúhač na Slovensku vyhráva mesto Prievidza. Pošílam jedného bezvýznamného hitika. Poďme za kamarátom. Maťu, co chodíš, aké by si mal ješkoch pod pazuchami? Ruky k telu, ne? Pampi, prosím ťa, sústreď sa na to, prečo sme sem prišli. Och, ja sklerotička, skoro som zapomla. Prišli sme tu na veľkú ďakovačku. Potrebovala som previesť 15 000 konzervy pre mačky v útulkoch z Nemecka na Slovensko. A to ten tu fešakše ponúkol s pomocu. Maťu, zavidíš, že má o 10 cm vece jak ty, ne? Haha, tu máš lizačika, môj zlatý. Dalibor má obchod Tržnica vo Prievidzi a predáva väčšinou ovocia a zeleninu. Ejta, ty mi jahody dávaj pachac. Povedz radši pravdu, v chladničke máš šmaliaci škvárky. Podľa mňa byš sebe mal otvoriť čisto škvárkový obchod. Biznis jak nikda. Maťu, kúkaj pod plutové jahody pre VIP zákazníkoch. Dobre, im tam nenechávaj chlpy. Môj chlp je podsta a tehoročné bandurky. Maťu, máš radšej dušené alebo hranolky? Dusené. Máš glupý vkus, ja hranolky. Jednoznačne. A marhulie po našim barácky. Mám všadzi jemnučké, chlupky jak baracka, volám się Pampinka, Pampinka závadka. Že mi páčia také obchody, co vonka nakupuješ. Ty rúcaš do košíka, ja kúkam po holuboch. Sebe myslím, že viacej ľudí by malo byť takých dobrých a pomáhať nezište mačičkom a pšíkom v útulkoch. A tu tako vedľa posilovňa. Priniesieš im fľašku alebo plechovku a premenia to na cash a dávajú útulkom. Furče dá pomáhať. Dalibor, díky za mačičky. Mám dlhú cestu domu. Ši borec skoro jak ja.